How to become a true Christian. Slovak language part 2. Ježiš kázal a učil Božie kráľovstvo. Prvá časť je o učení veriacich stať sa kresťanmi. Druhá časť je, že sa kresťania stávajú svätými. Praví ctitelia sú kresťania a svätí, pretože majú v sebe ducha Božieho a ducha pravdy. Len potom môžete uctievať v duchu a pravde, ako je uvedené v Jánovi 4 hodiny 23 minút. Nemôžete uctievať v duchu, ak nehovoríte v jazykoch. Ak uctievate vo svojom rodnom jazyku alebo jazyku, ktorý ste sa naučili, ide o fyzické uctievanie. Rimanom 8:8 hovorí, že vaše telo sa nemôže páčiť Bohu. Ak uctievate fyzicky, uctievate Ježiša. Učeníci uctievali Ježiša. Matúš 14 hodín 33 minút hovorí, že tí, čo boli na lodi, prišli a klaňali sa mu a hovorili: naozaj si syn Boží. Matúš 28:16-17 uvádza: potom 11 učeníci odišli do Galilei na vrch, ktorý im určil Ježiš. 17, keď ho videli, klaňali sa mu, ale niektorí pochybovali. Ale keď sa modlíš sa k Otcovi v mene Ježiša. Ján 14 hodín 13 minút hovorí: a čokoľvek budete prosiť v mojom mene, urobím, aby bol Otec oslávený v Synovi. Ján 16, 23, 24 hovorí: a v ten deň sa ma nebudete na nič pýtať. Veru, hovorím vám, že čokoľvek budete prosiť Otca v mojom mene, dávam. 24 doteraz ste o nič neprosili v mojom mene. Proste a dostanete, aby vaša radosť bola plná. Mnohí veriaci nerozumeli výroku Jána Krstiteľa o Ježišovi. Ján Krstiteľ povedal, že ja krstím vodou, ale ten, kto príde po mne, bude vás krstiť Duchom Svätým. Tento výrok je taký zásadný, že je napísaný v 5 knihách. Matúš 3 hodiny 11 minút hovorí, že ja vás krstím vodou na pokánie, ale ten, ktorý prichádza po mne, je mocnejší ako ja, ktorého nie som hoden nosiť sandále. On ťa bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. Marek 1:8 hovorí, že som vás krstil vodou, ale on vás bude krstiť Duchom Svätým. Lukáš 3 hodiny 16 minút hovorí, že Ján odpovedal všetkým: ja vás krstím vodou, ale prichádza mocnejší ako ja, ktorého remienok na sandáloch nie som hoden rozviazať. On ťa bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. Ján 1 hodina 33 minút hovorí, že som ho nepoznal, ale ten, ktorý ma poslal krstiť vodou, mi povedal: na koho vidíš zostupovať ducha a zostávať na ňom, to je ten, ktorý krstí Duchom Svätým. 1:5 hovorí, že Ján bol skutočne pokrstený vodou, ale vy budete pokrstení Duchom Svätým o niekoľko dní. Je mimoriadne dôležité, aby Ježiš krstil veriacich Duchom Svätým. Len tak sa veriaci môžu stať skutočnými kresťanmi. Len potom môžu byť veriaci pravými ctiteľmi. Len tak sa môžu veriaci priamo spojiť s Bohom hovorením v jazykoch. Len vtedy môžu veriaci poznať Boha, pretože je v nich Duch Boží. Až potom veriaci dostávajú silu. Len potom môžu veriaci prejsť procesom posvätenia, aby sa stali svätými. Tí veriaci, ktorí boli pokrstení Duchom Svätým, teraz potrebujú prijať pravdu a poslúchať ju pred tým, ako sa v nich môže prejaviť Duch. Ježiš povedal Jánovi Krstiteľovi v Matúšovi 3 hodiny 15 minút. Je tam napísané: ale Ježiš odpovedal a riekol mu: nechaj to teraz, lebo tak sa nám sluší naplniť všetku spravodlivosť. Potom mu to dovolil. Toto je prechod od fyzickej spravodlivosti lomka spásy k duchovnej spravodlivosti lomka spáse. To nás privádza k rozhovoru medzi Ježišom a Nikodémom. Ján 3:1-2 uvádza: bol jeden muž z farizejov menom Nikodém, vládca Židov. Tento muž prišiel k Ježišovi v noci a povedal mu: Rebaj, vieme, že si učiteľ pochádzajúci od Boha, lebo nikto nemôže robiť tieto znamenia ako ty, ak nie je s ním Boh. Nikodém veril vo fyzickú spravodlivosť a stále mal pôvodného ducha. Ježiš vysvetlil, že sa musí stať veriacim v duchovnú spravodlivosť. Ján 3:3 hovorí, že Ježiš mu odpovedal: veru, hovorím ti, ak sa niekto nenarodí znovu, nemôže uzrieť kráľovstvo Božie. Musíte duchovne prijať Ježiša ako svojho spasiteľa. Keď ste duchovne znovu zrodení, ste novým stvorením. 2 Korinťanom 5 hodín 17 minút hovorí: preto, ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením, staré veci sa pominuli, hľa, všetko sa stalo novým. Váš pôvodný duch je ponorený do Ježišovho ducha, ducha Kristovo. Duch Kristov je živá voda, ktorá krstí vášho novostvoreného ducha. Nie je potrebný fyzický krst vodou. Boh poskytol spôsob, akým môže byť pokrstený tvoj novostvorený duch. 2 Korinťanom 5 hodín 16 minút uvádza: preto odteraz na nikoho nehľadíme podľa tela.
Aj keď sme Krista poznali podľa tela, teraz ho už tak nepoznáme. Rimanom 8:8 hovorí, že teda tí, ktorí sú v tele, sa nemôžu páčiť Bohu. Ján 3:3 hovorí, že nemôže vidieť kráľovstvo Božie, pričom hovorí o Ježišovi ako o ceste do kráľovstva Božieho. Ján 14:6 hovorí, že Ježiš mu povedal: Ja som cesta, pravda a život. Nikto neprichádza k Otcovi, iba cezo mňa. V Jánovi 3:5 Ježiš vysvetľuje Nikodémovi, ako vstúpiť do Božieho kráľovstva. Hovorí: Veru, hovorím vám, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Fráza narodený z vody sa vzťahuje na Ježiša, ktorý povedal Nikodémovi v Jánovi 3:3, že sa musí znova narodiť. Musíte byť duchovne spravodlivým veriacim s duchom Kristovým v sebe. Duch Kristov je živá voda v kapitole 4 Jána. Mnohí veriaci nevedia, že Ježiš sa duchovne narodil z vody. 1 Ján 5:6 hovorí, že toto je ten, ktorý prišiel skrze vodu a krv, Ježiš Kristus, nie len vodou, ale aj vodou a krvou. A je to duch, ktorý svedčí, pretože duch je pravda. Ak by sa veriaci učili pravde a prijali ducha pravdy, poznali by pravdu v písmach. Duch v Jánovi 3:5 je duch svätý. V tomto texte duch svätý predstavuje ducha Božieho a ducha pravdy, rovnako ako duch svätý predstavuje ducha Kristovho v Jánovi 20:22. Ježiš prišiel duchovne po vode a duchovne spravodliví veriaci sa rodia z vody. Formujeme Ježiša v nás, aby sme vstúpili do Božieho kráľovstva. Galatianom 4:19 hovorí, že moje detičky, pre ktoré znovu rodím, kým sa vo vás nesformuje Kristus. Ján 3:5 vám hovorí, že ak chcete vstúpiť do Božieho kráľovstva, potrebujete ducha Kristovo, ducha Božieho a ducha pravdy, aby ste vstúpili do Božieho kráľovstva, čo je definícia kresťana. Veriaci nerozumeli písmu Jánovi 3:6, ktoré oprávňuje pochopiť Jána 3:5. Ján 3:6 hovorí, čo sa narodilo z tela, je telo, a čo sa narodilo z ducha, je duch. Pretože veriacim chýbalo poznanie pravdy, nemohli pochopiť Jána 3:6 a aplikovať to na Jána 3:5. Veriaci povedali, že narodený z vody sa vzťahuje na fyzický krst vodou alebo na lono matky. Miešali telo s duchom. Zrodený z vody a ducha je duch pre ducha. Ježiš a Nikodém pokračovali v rozhovore od Jána 3:5 po Jána 3:16. Diskutovali o rovnakej téme. Ján 3:16 hovorí, že Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto v neho verí, nezahynul, ale mal večný život. Ján 3:5 hovorí, že Ježiš odpovedal: Veru, veru, hovorím vám, ak sa niekto nenarodí z vody a z ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho. Ježiš hovorí, že ak veríte jeho výroku, ak sa niekto nenarodí z vody a ducha, nemôže vojsť do kráľovstva Božieho, potom v neho veríte. Vstúpiť do Božieho kráľovstva je večný život. Pretože veriaci v sebe nemali poznanie pravdy, vidia Jána 3:16 ako vieru v odpustenie hriechov a vy máte večný život. Toto je klamstvo falošných učiteľov. Ján 3:5 a Ján 3:16 sú definície kresťana. Obaja hovoria, že na večný život potrebujete ducha Kristovho, ducha Božieho a ducha pravdy. Ježiš hovorí so Samaritánkou o živej vode. Ján 4:13-14 hovorí, že Ježiš jej odpovedal: Kto sa napije z tejto vody, bude znova žízniť, 14, ale kto sa napije z vody, ktorú mu ja dám, nebude smedný nikdy. Ale voda, ktorú mu dám, stane sa v ňom prameňom vody vyvierajúcej do večného života. Živá voda je duch Kristov. Keď sa živá voda stane prameňom vody vyvierajúcej do večného života, prijali ste v sebe ducha Božieho a ducha pravdy. Ján 7:38-39 hovorí, že kto verí vo mňa, ako hovorí písmo, z jeho srdca potečú rieky živej vody. 39 ale to hovoril o duchu, ktorého dostanú tí, čo v neho veria, lebo duch svätý ešte nebol daný, lebo Ježiš ešte nebol oslávený. Ján 4:22-23 hovorí, ale prichádza hodina a už je tu, keď praví ctitelia budú uctievať Otca v duchu a pravde, lebo Otec hľadá takých, aby ho uctievali. 24 Boh je duch a tí, čo ho uctievajú, musia sa mu klaňať v duchu a pravde. Tí, ktorí veria v Ježiša lomka ducha Krista, príjmú ducha svätého a stanú sa skutočnými uctievajúcimi Otca v duchu a pravde. Dostali ducha Božieho a ducha pravdy. Matúš 28:19-20 NKJV hovorí: Choďte teda, učte všetky národy, krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého 20 a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal, a hľa, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Amen.
Rád používam Matúša 28:20 NIV, pretože používa slovo poslúchať, nie pozorovať. Uvádza a učí ich poslúchať všetko, čo som vám prikázal. A určite som s vami vždy až do konca sveta. Mnohí sa čudujú, ako som dostal Ducha Kristovho, Ducha Božieho a Ducha pravdy z Matúša 28:19. Veriaci v nich formujú Ježiša. Pozrel som sa na to, keď bol Ježiš pokrstený v Matúšovi 3 hodiny 16 minút a keď na ňo zostúpil Duch Boží. Ducha Kristovho príjmete, keď duchovne príjmete Ježiša ako svojho spasiteľa. Hovorí, že Ježiš je pravda v Jánovi 14:6. A Ján 15 hodín 26 minút hovorí, ale keď príde Tešiteľ, ktorého vám pošlem od Otca, Duch pravdy, ktorý vychádza od Otca, bude svedčiť o mne. Aby to bolo jasné. Matúš 28:19 znamená, že vyznávač duchovnej spravodlivosti je pokrstený Duchom Svätým. Duch Svätý je správcom Ducha Božieho a Ducha pravdy. Kresťan má Ducha Kristovho, Ducha Božieho a Ducha pravdy. Tiež poslúchajte pravdu. Duch Kristov, Duch Boží a Duch pravdy, to všetko obsahuje živú vodu. Keď sú veriaci pokrstení Duchom Svätým, ich živá voda pribúda. Ján 4 hodiny 14 minút o tom hovorí ako o prameni vyvierajúcej vody. Ján 7 hodín 38 minút hovorí o tom, že vašim srdcom potečú rieky živej vody. Takže by ste mohli povedať, že Boh je živá voda obsahujúca ducha, pretože Ježiš sa duchovne narodil z vody. Boh mi dovolil mať veľa duchovných vízií. Vyvádzal som svojich psov von a keď sme vyšli z terasy, uvideli sme na dvore postavu. Moje psi sa rozbehli k postave a tá zmizla. Objavila sa ďalšia postava, ale psi ju nevideli. Postavu som opísal tak, že som vzal vedro s vodou a vyhodil ho do vzduchu a vytvorilo sa telo kráčajúce ako voda. V oblasti kolien bolo malé okrúhle svetlo. Teraz viem, že som videl ducha so živou vodou. Matúš 28:19 ukazuje, že Duch Boží a Duch pravdy sa konajú jednotlivo, ale Duch Svätý ich riadi spoločne. Takže nie je automatické, že máte Ducha pravdy, čo nás privádza do dnešnej situácie. Veriaci majú Ducha Kristovho a Ducha Božieho, ale nemajú prejav Ducha pravdy kvôli tomu, čo sa dialo v ranej cirkvi. Nie ste kresťanom, kým nemáte Ducha pravdy. Marek 16:15-18 hovorí a on im povedal: choďte do celého sveta a hlásajte evanjelium všetkému stvoreniu. 16 Kto uverí a dá sa pokrstiť, bude spasený, ale kto neuverí, bude odsúdený. 17 A tých, ktorí veria, budú nasledovať tieto znamenia. V mojom mene budú vyháňať démonov, budú hovoriť novými jazykmi. 18 Budú brať hady a ak vypijú niečo smrteľné, v žiadnom prípade im to neublíži, budú klásť ruky na chorých a oni sa uzdravia. Rozpis Marka 16:15-18. Kto verí, má v sebe Kristovho ducha. A je pokrstený, čo znamená pokrstený Duchom Svätým, Duchom Božím a Duchom pravdy v nich. Bude spasený, vstúpte do kráľovstva Božieho alebo do večného života, znamenia budú sprevádzať tých, ktorí veria. Hovorenie novými jazykmi je jediné znamenie, nad ktorým sa veriaci trápia, pretože sami nehovoria novými jazykmi. Ježiš hovorí, že tí, ktorých krstí Duchom Svätým, budú hovoriť novými jazykmi. Svätí, ktorí vyšli z hrobov po Ježišovom vzkriesení, nehovorili novými jazykmi. Matúš 28:19-20 a Marek 16:15-18 hovoria o tej istej veci. Chcem to veriacim objasniť. Rozprávanie jazykmi vás nenúti skákať a behať v kostole alebo kdekoľvek inde. Sú to vaše fyzické emócie. Rimanom 8:8 uvádza, že teda tí, ktorí sú v tele, sa nemôžu páčiť Bohu. Fyzické znamená telo. Okrem toho máte kontrolu nad tým, či hovoríte alebo nie. 1 Korinťanom 14 hodín 28 minút hovorí, ale ak nie je tlmočníka, nech mlčí v kostole a nech hovorí sám sebe a Bohu. 1 Korinťanom 14:2 hovorí, že ten, kto hovorí jazykmi, nehovorí ľuďom, ale Bohu, lebo mu nikto nerozumie, v duchu však hovorí záhady. Pre Boha je veľmi dôležité hovoriť jazykmi. Lukáš 12:49-51 Ježiš povedal, že som prišiel poslať oheň na zem a želám si, aby sa už zapálil. 50 Ale ja mám byť pokrstený krstom a ako veľmi sa trápim, kým sa to neuskutoční. 51 Myslíte si, že som prišiel dať pokoj na zem? Poviem vám, že vôbec nie, skôr rozdelenie. Lukáš 3:16-17 hovorí, že Ján odpovedal všetkým: ja vás krstím vodou, ale prichádza mocnejší ako ja, ktorého remienok na sandáloch nie som hoden rozviazať.
On ťa bude krstiť Duchom Svätým a ohňom. Skutky 2:4 uvádzajú a zrazu prišiel zvuk z neba, ako keď sa valí silný vietor a naplnil celý dom, kde sedeli. Trom potom sa im zjavili rozdelené jazyky ako ohnivé a na každom z nich sedel jeden. Štyria všetci boli naplnení Duchom Svätým a ako im duch dával hovoriť. Jakub 3:6 hovorí a jazyk je oheň, svet neprávosti. Jazyk je tak nastavený medzi našimi údmi, že poškvrňuje celé telo a podpaľuje chod prírody a zapaľuje ho peklo. Boh skrotil jazyk pre svoj zámer. Cieľom tohto videa je dať vám pravdu, aby ste sa stali skutočnými kresťanmi. Definíciu kresťana nájdeme v evanjeliách. Kresťan má ducha Kristovho, ducha Božieho, ducha pravdy a poslúcha v nich pravdu. Byť skutočným kresťanom je len cesta, ako sa stať svätým. Stále musíte prejsť procesom posvätenia, aby ste sa stali svätými. Svätý je svätý a môže kráčať s Bohom a Pánom Ježišom Kristom. Veriaci si musia uvedomiť, že Ježiš nezačal svoju službu, kým nebol pokrstený Duchom Božím. Matúš 3:16 Ježiš je Kristus a on je pravda. Ján 14:6 nepotreboval Kristovho ducha ani ducha pravdy ako učeníci. Učeníci začali svoju službu, až keď boli pokrstení Duchom Svätým. Skutky 2:4 prijali ducha Božieho a ducha pravdy. Ako veriacich učeníkov učil Ježiš pravde. Učeníci splnili požiadavku prijať ducha pravdy a potom mohli kázať a vyučovať kráľovstvo Božie. Ale Ježiš dal učeníkom moc kázať a uzdravovať chorých predtým, ako boli pokrstení Duchom Svätým. Lukáš 9:1-2 hovorí, potom zvolal svojich 12 učeníkov a dal im moc nad všetkými démonmi a liečiť choroby. 2 poslal ich hlásať Božie kráľovstvo a uzdravovať chorých. Táto sila nebola trvalá. Rozumieš tomu, čo hovorím? Predtým, ako príjmete ducha pravdy, musíte byť poučení o pravde.